Na námestí Baníkov v Handlovej v blízkosti pamätníka padlým v Slovenskom národnom povstaní je od pondelka 26. augusta nainštalovaná výstava, ktorá mapuje Slovenské národné povstanie s prihliadnutím na mesto Handlova. A sú tam uvedené rôzne informácie, ktoré myslím si, že budú zaujímať nejedného Handlovčana. Slovenské národné povstanie je samozrejme veľký historický mezník v našich dejinách, pretože týmto ozbrojeným vystúpením sme sa pridali na stranu protifašistických mocností ako slovenský štát. Výstavu tvoria tri veľké panely, ktoré sú umiestnené v chládku medzi stromami. Informácie čerpali tvorcovia výstavy z rôznych zdrojov. Chceli sme sa samozrejme držať historických faktov, preto sme už pred rokom začali návštevou archívu v Bojniciach, ktorý sme preštudovali všetky možné dostupné informácie, ktoré sa týkali Handlovej vo vojnovom období a predovšetkým v dobe Slovenského národného povstania, a z nich sme zostavili túto výstavu. Na paneloch sú okrem zaujímavých informácií aj fotografie najvýraznejších osobností Handlovského Slovenského národného povstania. Môžeme spomenúť Františka Zányho, Cypriána Sekeru, samozrejme minerský oddiel v rámci partizánskej brigády Milana Rastislava Štefanika alebo Handlovskú dobrovoľnú rotu. Pri hľadaní faktov v Bojnickom archíve narazil riaditeľ Domu kultúry aj na informácie, ktoré nie sú verejnosti až také známe. Tak zaujali ma napríklad informácie, že tu prebehla jedna akcia bojová, ktorú zorganizovali Židia, ktorí ušli z nováckého koncentračného tábora. No a napríklad zaujímavým je aj partizánsky oddiel Francúzov, ktorý bojoval aj s Handlovčanmi. No a treba povedať, že handlovskí partizáni sa dostali do styku aj s americkou misiou, ktorá pristála na letisku Tri Duby. To všetko sa samozrejme dozviete tu na tejto výstave. Viac o Slovenskom národnom povstaní v Handlovej sa dozviete z výstavy na námestí Baníkov do stredy 28. augusta. 2. septembra presunieme výstavu do čítarne Domu kultúry, ktorá bude doplnená o artefakty, ktoré nám zapožičal Jan Procner z Handlovej. No a výstava bude k dispozícii verejnosti do pondelku 28. októbra. Je to symbolický dátum, kedy bolo vlastne potlačené Slovenské národné povstanie.